Zverenci trénera Rastislava Kicu v 9. kole 3. futbalovej ligy nadviazali na výkon proti Starej Ľubovni a súpera z Lipian deklasovali vysoko 5-1. O ďalšie víťazstvo zabojujú v sobotu na trávniku Vranova nad Topľou. V strede pracovného týždňa bolo na programe 3. kolo slovenského pohára. Do Bardejova pricestoval druholigista zo Spišskej Novej Vsi, ktorý si svoju úlohu splnil. Výhrou 1-4 si zabezpečili postup do ďalšieho kola a v súťaži ďalej nepokračujú muži Partizána Bardejov. Nike Futsal Extraliga pokračovala cez víkend kvartetom zápasov druhého kola. Bardejovčania po historickom víťazstve inkasovali od súpera takmer tucet gólov. Z víťazstva 11-6 sa tešila MIBA Banská Bystrica. Partizánky zaznamenali 5. víťazstvo v rade. V sobotu na domácej pôde zdolali ťažkého súpera Eška 2011 jednoznačne 3-0. V ďalšom kole nastúpia vonku proti ženám Kozmosu. Počas volebnej soboty boli na programe aj domáce zápasy hokejovej mládeže HC 46 Bardejov. Starší žiaci podľahli hokejistom Spišskej Novej Vsi 1-8. Mladší deklasovali súpera zo Spišskej 4-2. A dorastenci po gólovej prestrelke podľahli rovesníkom Rimavskej soboty 7-8 a deň na to prehrali 1-6. Prvý októbrový víkend štartuje druhá hokejová liga. Počas soboty budú v akcii aj hokejisti HK Bardejov. V prvom kole hostia súpera MHK Kežmarok. Úvodné buly je na programe o 17:30.